11. december. Duch, už mi nič neukazuj, odveď ma domov. Prečo ma tak trápiš? Teší ťa to? Ešte jednu vidinu. Nie, už nie, nič nechcem vidieť, už mi nič neukazuj. Ale neúprosný duch ho mocne chytil za obe ruky a prinútil hľadieť na výjav, ktorý sa pred ním ukázal. Ocitli sa na celkom inom mieste, v izbe malej, ale veľmi útulnej. Pri veselo praskajúcom ohni sedelo krásne mladé dievča a Scrooge ho chvíľku pokladal za dievčinu, ktorú videl pred chvíľou. Ale potom zbadal, že jeho bývalá láska je príjemná pani, čo sedí oproti dcére. V izbe sa ozýval džavot, bol tam priam neuveriteľný húriavk, ale podľa všetkého nikoho to nerušilo, ba naopak. Matka s dcérou sa srdečne smiali a loptoši okolo nich sa veselo zabávali. V tom, kto si zaklopal a húf vystrajajúcich detí sa hrnul k dverám. Naradovaný vítali otecka, ktorý priviedol zo sebou aj poslíčka ovešaného vianočnými darčekmi a hračkami. S akým krikom a nadšením sa celá perepúť vrhla na toho bezbranného nosiča. A keď otvárali balíčky, izba sa len tak ozývala výkrikmi prekvapenia a úžasu. Či tam len bolo radosti, vďaky a nadšenia. To sa ani nedá opísať. Až teraz sa Scrooge pozornejšie zahľadil na pána domu, ktorý sa aj so ženou usadil pri kozube a dceru si privinul láskyplne k sebe. Zrak sa mu veru zahmlil pri myšlienke, že práve takáto pôvabná dospievajúca bytosť ho už mohla volať otcom a mohla byť jarným slniečkom v sichravej zime jeho života. Moja zlatá, dnes popoludní som videl tvojho dávneho priateľa. Hádaj koho? Ako to môžem vedieť, drahý? Vari nie pána Scroogea? Áno, práve pána Scroogea. Šiel som okolo jeho kancelárie. Ešte nemal založené okenice. Jeho spoločník je vraj už jednou nohou v hrobe a tak tam sedel sám. Ako prst. Už asi nemá nikoho na tom celom svete. Duch, odveď ma odtiaľto. Povedal som ti, že sú to obrazy z tvojho doterajšieho života. Bolo, ako bolo. Ja za to nemôžem. Odveď ma, ja už to neznesiem, už ma netráp. Scrooge pozoroval, že svetlo ducha žiari vysoko a jasne a vytušil, že touto žiarou duch na ňo vplýva. Preto mu vytrhol čiapku a prudko mu ju nasadil na hlavu. Duch sa zošúveril, čiapka ho celého zakryla, ale darmo ju Scrooge pritiskal celou silou. Svetlo, ktoré spod nej prúdilo a rozlievalo sa po zemi, nezakryl. Padla na ňo únava a cítil, že ho premáha spánok. Zrazu sa ocitol vo svojej spálni. Ešte raz potlačil čiapočku, potom ju pustil. Vyčerpaný ledva sa dotáckal k posteli a len čo sa na ňu zvalil, hlboko zaspal.